Takže čaute ľudia, zdravím vás u nového videjka a dneska si natočíme let's play, dáme 2 alebo 3 hry a ukážeme si nejakých brawlerov, takže toto bude pekný let's play a dáme pritom 7500 pohárkov a tešte sa na to. Takže prvú hru by sme dali asi solo showdowny, ideme s kým by sme išli, pôjdeme s Frankom, ok? Takže ideme s Frankom a tento krásny skin, ten sa mi páči, ale tu máme ešte tento skin a tento sa mi páči vyššie, takže ideme s týmto skinom, zapíname hru a tešte sa, dúfam, že vyhráme prvé, druhé alebo tretie miesto, takže budem veľmi rád, kebyže takéto prvé, ale druhé a tretie by mi nevadilo, ale štvrté to už by ma trochu zabolelo a 5., 6., 7., 8., 9., 10. to by som odpadol, takže poďme na to. Tak tam je Surge a Surge je silnejší ako Frank podľa mojich výpočtov, takže a mal aj PowerPoint, asi neviem, nepozeral som sa, preto musíme to kempiť. Lozený PowerPoint do toho moc nedám, samozrejme. Toto zakempíme trošku, tak a ideme do útoku, už to kašľam, už ma to nebaví. Poď sem, čo kempíš niekým? Á, tak on ma zabije, jasné, ako vždycky. Sme 6., no smola, ale podarí sa nám to na budúce. A ešte sa mi nechce ísť hru ďalšiu, takže si ukážeme mojich brawlerov. Ideme od základných, takže Shelly, Nita, Colt, Bull, Brock, El Primo, Barley, Poco, Rosa. Potom zo Superer mám vlastne všetkých, čože Jessie, Dynamite, Dick, AB, Rico, Daryl, Penny, Carl, Jackie a Gus. Potom máme Bo, Ems, Stu, Piper, Pep, Frank, Bibi, Edgar, Griff a Mimple. Potom máme Mortis, Jean, Max, Melody, Lily, Moe. Asi jeden z najzácnejších skinov, ktorý mám, buď je tento krásny skin, alebo možno aj tento si kúpil Brawl Pass, tak mám tento skin, lebo je to z Brawl Passu. Ale to je jedno teraz. Keď chcete si ma pridať do Friends, mám akože dobrý večer, tuto máte moje ID a môžete využiť a dajte si ma do Friends. Môj najlepší kamoš v Bravo je tento týpek, 78 Bravo, ale to je jedno, to vlastne to mňa nezaujíma. Teraz sme si vlastne ukázali nejakých tých Braverov a teraz ukážeme, potom natočím videjko, keď budem mať fakt, že už nejak 7900 pohárkov, to nafarmím a potom od 7900 ideme dať 8000 a na 8000 získame kredity, takže to je dobré a budem veľmi rád, kebyže to dáme a budem rád, takže teraz ideme si zahrať duo, pôjdeme s kým by sme išli, s Maxom, šetrím si pár platí na toho Krova, aby sme ho hneď vyupgradili a pôjdeme si hry. Neviem, kedy to dám, uvidíme. A potom si povieme také nejaké figle na hry, alebo také proste tipy nejaké a budem rád, keď dáme na tomto videu aspoň 10 odberateľov a 25 shliadnutí by bolo dobré, lebo si tu povieme tie tipy aj ako natočím na YouTube a tento je asi nejaký, neviem, nubasi, lebo nehybe sa, ale to je jedno. Teraz strieľame, pozor, kempy, samozrejme, lebo po mne vystrelil ten Byron, tú vec, takže vlastne môže vyhealovať. No tráv ma nie, aby si ma vyhealoval logicky. Tak už to nemusíme. Idem zničiť toto. Seká mi Wi-Fi, ale to je jedno, ja to nejak dám proste, lebo som profík.
čo je Kenji? A toto je nový skin na Kenjiho, keby chcete vedieť, lebo mne to najprv pripadalo ako nejaký bull opečko, proste OP bull, ale není to OP bull, ale to je teraz jedno. Musíme zabiť tohto, asi niekoho z týchto dvoch, a znamená, že showdown, tento asi nemá toho kamoša druhého, tak už má. A ten kamoš je samozrejme ten zajebaný Kenji. Prepáčte, že nadávam, ale tak bez nadávky sa to nedalo proste. Dáme si max energy a ideme na ňo. Dali sme kill a easy win, dáme do smajlíka. Tebe tam kudos, lebo fakt si pomoct a máš Starboyd tam napísané, takže to je fakt frajer. Dobrý účet, proste. 7500 pohákov, 200 coinov, budeme vylepšovať króva. Vidíte, aha, tu máme 7750 a tu máme krásnych 8000. A skúsime dať možno do konci sezóny, by som bol rád, kebyže dáme do konci sezóny, by som chcel dať 9000, alebo 9900, alebo 10 000 legendary stardrop, ale to asi nedáme, ale to je jedno. Ukážem vám môj klub, poviem sa, že koľko je tam ľudí pre istotku, ja tak už sa do neho nejoinete, ale môj klub sa volá Fin, je to fakt dobrý klub, máme tu dobrých ľudí, ktorí ti aspoň pomáhajú. Ideme si ukázať veci v shope, samozrejme. Tu máme nové skiny, no nie nové skiny, sa mi zdá, že tento neviem, či je nový alebo starý, napíšte mi do komentárov. Máme tu El Prima, Dynamite, tento skin je fakt dobrý, môj kamošo má. A túto, keby mám už 18 000 XP doublerov, neviem, jak som to nafarmil, ale to je jedno, to je veľa. A túto si dáme supporting, proste celom set, proste supporting creator code. Dáme si tam, že Destro, on má dobrý účet, takže si ho musíme podporovať. Tak máme supporting Destro, podporujeme Destra. To sú nejaké skiny, ale nemám na gemy samozrejme, ale powerpointy a tieto blingy mám. Môžeme si kúpiť podľa nejaké skin, keď chcete, alebo ideme si kúpiť 2 rarkové skiny, proste nejaký skin nájdem a ten si kúpime. Pozrieme na Maxa, lebo s Maxom fakt, že veľa hrávam, alebo kúpime. Vyplatí sa, ja neviem, či sa vyplatí kúpiť si super skin 1 alebo 2 rare skiny, ale zase na nejakého bravela si kúpim rare skiny a ani s ním nehrávam. Rozmýšľam, či tento Leopard Max, lebo ten je strašne OP a Leopard je rýchly, aj Max je rýchly, to sa hodí, alebo Hermes Max, alebo Streetwear Max, teda akože z mesta proste. A z mesta mi príde lepší a ho kúpime, lebo z mesta mi príde taký lepší, lebo to máš ako keby si Flash proste v meste zakempený ako Spider-Man proste, takže proste to sa hodí. Napíšte mi, akého Brawlera by som si mal switchnúť, či si mám switchnúť toho Crowa, Spikea alebo Leona. A toto mi napíšte, koho si mám switchnúť a uvidím podľa toho, že kto tam bude napísané. Lebo keď tam bude napísané teraz B alebo Bunny, trebárs, akože a že poviem si, ak s nimi hrajú hráči a bude to fakt, že otrasné, tak si ju vlastne nepoužijem, ale proste napíšte mi a možno vás vyslyším. A ešte natočíme let's play, kedy vlastne z tohto pôjdeme dať toto. Napíšte mi, či mám skúsiť niekedy aj ten Golden, či si mám vylepšiť hráčov, aby som dal Diamond, ale Diamond nedám asi za jednu sezónu. To nedám, ale môžete mi napísať, či aspoň ten Silver by mal dať do komentárov a toto bude asi koniec môjho videjka. Brawlerov sme si ukázali, to čo je všeopäť sme si ukázali. Ja ešte som vám nepovedal tie triky. Treba prvý trik je, že keď hráte túto hru, tak ona tu není, smola. Ja si dali preč a zajtra tam bude
taká hra, že Haste. To poznáte, tam ničíte tie bytny. A keď použijete na tohto brawlera a túto gadžetku, tak vlastne vy môžete ničiť to, bez toho, aby ste toto iba raz použijete gadžetu, udrete a vám to vyše tomu ubere. Alebo ešte je dobré ísť týmto brawlerom, čakom na hejstky. Ja si ho asi možno kúpim za tie gimmy, kúpim si od mami, ale to je jedno, proste lebo čak, hej. Ja vám to ukážem v Training Grounds, že ak to môžete využiť. Spravím to na tom veľkom robotovi v Training Grounds, že, lebo aha, sem si hodím ultinu, hej, máme ultinu. Nafarmím si ďalšiu, strašne rýchlo sa dobíja. A teraz hodím sem, tak máme. Zase si dobijem, tak. A hodím na tohto robotka, hej, tak. Teraz si počkám. A teraz pôjdem takto a vy mu vlastne uberete a teraz pôjdem aj späť. A takto vlastne rýchlo dofarmíte ultiny a môžete furt ničiť. Do ňoho aj vystreliť a keď po vás pôjdu na tom haste, keď po vás na tej hastke pôjdu, tak iba vystrelíte, máte ultinu a rýchlo zdrhnete, tak to sa fakt, že vyplatí. A keď si to tam nahádžete, tak vlastne aj keď vám ničia a vy ničíte im, tak vy takto pôjdete a teraz toto je ten typek a vy ho proste bam, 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 bam. A potom zase jedna kringrasa, onaké si, zaspávam, neviem prečo, ale proste takto môžete taký figel mať. A teraz si posledné, napíšte mi video, či mám natočiť také triky, že 20 trikov alebo 10 trikov, proste a to bolo asi z videa všetko, takže čus. Viete, ešte niečo som zabudol povedať, že no toto, že pridajte si ma do friends, mohol by som chcel ďalších friends, ale tu mám fakt, že iba 11 a z toho asi 6 friendov mám, že s ktorými chodím von, alebo moja rodina, teraz to je rodina a títo sú friendovia, ktorí si proste spravili veľa účtov, že sa im vymazal účet, hej. Takže môžete si ma prijať do Friends, Fanciacelno raz, 2, 3. Ja vám toto vymať príjmem a dole si pozrite aj moje toto, čo som robil. 75 trofí sme dneska dali, to som rád, takže rád. Môj klub Fin. Najvyššie som dal win streak z, jak sa to volá, z Melody. Potom duo Victories, duo Showdowny 70, solo Showdowny 93 a 3v3 711. Tuto sme mali takto tie rankedy a tuto si meníme toto, aby ste vedeli, lebo ja si rád mením to a dáme si toto. A to by asi už bolo z dnešného videa. Čus a nezabudnite, keď ide po vás hráč, neutekajte, ale utekajte a pritom strieľajte. Takže čus.